No papci a Šimon, vítám na znovu videa a dneska si zahráme Ovšak Severy. To minulé video sa nějak divně volalo, to proto, že chcel jsem na nějaké meno, len bola v tom chyba, lenže víte, čo tu kňučí, zase to morča moje, šojka nám tu kňučí, lenže, no hráme už servery, Ovšak už jsme tu. No, já si Ovšak myslím, že si zahral toto, že tuto hru mám najradšej a to je Skywars či také. Ináč já mám vždycky takéto, lenže dneska si zkusíme zahrať pre štyroch. Ovšak ani nevím bojovat. Jakoby už jsem tady veľakrát hrál, len akoby po štyroch aj párkrát, lenže budem to musieť nejak stíšiť zas, lebo je to príliš nahlas, jak viete. Takže, počkať. Joj, to je krásné. Nie, nejdem preč. Ne, upgradeujme to. No to nechce upgradeovať. Tak, trochu jsem to zaupgradeoval, jak vidíte, lebo jsem aj chcel, lebo potreboval jsem akoby, veď viete. Zase je to aj upgradeované. Ale to ještě za 20 koubou, jak větě. Jsem to upgradeoval. Větě. Takže teraz si dáme tak, sa pozrieme. Pojďme. Víme, ještě si dám meč a vybavenie hneď, lebo mám tu pípa kladnička, ten zvuk si nevšimajte, lebo prosím vás, to má pípa prostě kladnička, to si nevšimajte, lebo viete, prostě tu pípa kladnička. Nám tu pípa. Nám to. Tak. Super. 94. To. Já jsem si to zobral. No. Jo, jeden to vyhodil. Prostě nějaký gold a já jsem si to zobral. Víte, že mě ani moc není dobré rozumět, ale... A jen toto vyhodit. A čo mám jedno ružec? Mně nepríde nejlepší je toto. Tak. Takže už mi na tom Ovšak lepší je. Ovšak, kde je naše vajíčko? Vajco. Mě zaujíma, veď viete, mě zaujíma, kde je to naše vajco. No. Pár nevím, kde se nachází. No. Fakt nevím nájsť, lebo... A či viete, to si my necháme. No, ideme, zkusíme se teda dostávat k jiným hráčům, aby jsme toto mali lepší. A ideme se dostávat jako nějaký náš hráč, kámoš, toto už spravili jsme Ovšak modrý, jsem zjistil. Máme modrou farbu. Idem si Ovšak pre diamanty, lebo ty jsou důležité. Goldy už máme, takže proto se chodit nemusím. Diamond. Idu? Prosím.
Prosím, ak diamondy idú. Nejdu, hádam. Nejdu tie diamondy. Ne, diamondy nejdu. Jaj, no diamondy nám nejdu, použijem tieto. Už však teda sa budem musieť brániť, lebo na tom celku sú ešte aj iní. Radši týmom. Tuto už je diamond, hádam. Poď, my musíme ho nájsť. Ju, poď, 3 mám a potrebujem ich 10. Bohužiaľ musím sa zabarikádovať. A takto si čupiem, bo keď je rád čupnutý, mne nevidieť menovku. Však sa bojím, že ma niekto zabije. No, a to niekto nájde. Už mám 6. O nie. Je tu jeden rúžový. Fúch, neuvidel ma. Našťastie. Mám šťastie. Veru, mám. Musím ma obafnúť. Keď ma tu nájde, tak je po mne. Nakádol sa tu však jeden rúžový. 10 ich potrebujem. Dobre. Ne, je tu jeden rúžový. Tým, mám tu už týma. Bojujú. O nie, je po ňom. Kámo, ja nechcem bojovať. Prosím. Kámo, nemám náladu bojovať. Prosím, kámo. Fuch, mám šťastie. A on si radšej kúpi aj krompáč. To bude nadlho. O nie. Nie. Počkať. Je tým. Ja som nevedel. Mne sa zdá, ako keby je rúžový. On je rúžový tým. On je pink. Nie? On je rúžový. Musím prejsť. A to rýchlo. Nemám čas. Musím odísť. Nemám čas. Keď niekto ide so mnou bojovať, som teraz maléru, lebo nemám rád bojovačky, ovšak ma baví aj Skywars niekedy hrať. Ja viem, že aj tu bojujú, lenže viem, že ovšak zase máme tu týmy a je to také. Mám to aj akoby rád, tú hru. Není zlá, je dobrá. Idem si kúpiť ešte teraz krompáč. Neď si upgradeujem. A kde je ten diamond? Musím ho kde je ten náš diamond? Spawner. Musím ho upgradeovať. Čože? Hračka už ho upgradeovala. Tady si môžem niečo už kúpiť, ježiš. A ja som to chcel upgradeovať. Tak to mám šťastie. Ovšak. Aspoň upgradeujem. No v pohode, veď viete. No. Už toho máme dosť. A my sme štyria.
Ja hádam, že my vyhrajeme. Naozaj vyhrajeme. Kámo, my vyhrajeme. I máme ešte vajíčko. A Pinku je jediný hráč, čo není s námi, tu je. Ktorý iba práve že videl, on normálne mi toto robil. My sme vážne, ináč bolo divné, že ma ten hráč nezabil. Že bolo vidno, že mal silnejší armor ako ja. A ja som mal silnejší meč a mal som slabší armor. Prečo nešiel po mne? Divné. Hráč mi dal diamant. Ďakujem. Dám jej všetky. Goldy, dva emeraldy. Počkaj, ty mi dala ona tie emeraldy. Aby je celý stak svojho zlata. Zlata. Mám aspoň niečo. Už sa ani nemusím vybavovať. Stačí, keď si kúpim niečo. Už som diamantov. To je hračka. Ešte 7, poď. Mám 8 a teraz nám spomeniť takú výhliadkovú vežu. Za ktorú budeme bojovať. Kde ju položím? Ja ju položím niekde, že by niekde túto by som ju ja položil. Wow. Čo som to spravil. Super. Už máme tu vežu. Už sa budeme barikádovať. Idem na tom postaviť barikádu. Nech za nami ten hráč nemôže ísť. Jak sme všetci bezpečí. To je hlavné. Ináč ten blok tu není. Neviem prečo, ale fajn. No teraz máme vyhliadku, však ja ešte nemám bloky. No idem dole a idem tú vežu zlepšiť. Lebo veď viete, idem tú vežu proste zlepšiť. Chcem bloky. Stak budem mať, chcem veľa stakov. Au! Ten hráč ma zabil. Ten jeden rúžový ma zabil. On nás ohrozil, kámo. Sme traja už. Zabil ho. On nás ohrozil. Kámo, ten hráč nás ohrozil. Mohli sme už byť bezpečí. Mohli sme vyhrať, mohli sme všetci ísť prísť k nemu. On prišiel len za nami a zabil nás. To je nemožné. Nie, to malý môj. Mladí, aký sme? My sme akí redovia. Viem čo, viem to hádnuť, keď si zoberiem blok. Zelený. No, upgradeoval som to. Bo som chcel. Diamanty nie sú. Čo sa auto stá? No divné. Hm.
Pojďme. Ale nie. Já zemrem. Zomrem. Kámo. Jdem preč. Zohnal jsem nám trocha goldou, tak jich máme. Máme trocha goldou. Mám dost goldou. Jdem pre diamondy. Ten ještě není. Jdem pre diamondy. Jdem na to cash. My už nemáme vajíčko. Takže nás ho znova prepadli. To není možné. Diamanty. 8. 10. Jem upgrade na náš diamant. Už nám budou padat diamondy. Mám ještě emerald za to. Token. Level 1. Už máme diamanty. Super. A to kvůli mě. Já jsem vám to upgradeoval. Už máme aj diamondy. Super. Pojďme. A už je upgradeovaný už na druhý level. Ok. No pojď. Potřebujem. Nám jich jde věc. Pojď. Už je. To je teda diamantů. 128 diamantů jsou však dvě staky. No. Wow. Super. To se mi páči. Kolko je nás dvaja? Jsme dvaja. Ovšak jdem nám za to ještě to zlepšit. No. Jdem nám to tu zlepšit, tak... Robím nám to, aby jsme mali někde plno, na nás nestrieleli. Tak, to keď jsme, tak to na nás nikdo nemůže. To je taká strelová místnost. Koliko jsme jináč, ma zaujíma. Dvaja furt. Idem to zlepšit, aby jsme mali dobrou obranu. Tak pojďme. Jdem to zlepšit. Ta hračka mi pomáhá. Tak. To bude taká mentální brána. Teď si tím tě. Tak, super. Vyzerá by to celkom fajn. Tu
čistý. Super. Tam takto môžeme ešte strieľať na nepriateľov. To sa mi páči. To. To sa mi vážne páči, táto pevnosť. Teda som to postavil. Musíme si to celé ohraničiť. Ovšak preto, lebo musíme joj. Tak super. Musíme to ešte dostavať. No, postavil som na tú pevnosť o trocha lepšiu. Nám všetkým. Super. To pevnosť byť vyzerá. Tak, idem si ešte blokov pár objednať, aby sme to mali veľa. Veľmi... Pozor! Au! Au! On ma zabije. Je po mne. Je po nás. Červený ma zabil. Strašné. Ejte čo, ja si zoberiem tých. Ja si toto zoberiem. 5 čo? Teraz si zahrám niečo iné. Teraz. Skúsime toto. Ovšak nebudem červený, lebo ja vždycky chcem byť červený. Super. Keď som modrý, odpojím sa. Haló. Ja som išiel tam. Čo sme červení? Hádam, áno, sme červení. Ja som rád červený. Ja mám teraz im postaviť, že takú pascu. Lebo veľmi rád tam mám pasce. Tak. Super. Musím to ešte postaviť. Super. Like taken. Jaj. No. Super. Budem sa pozerať na... Tak poďte. To bude teda... Toto sa budem pozerať. To bude pasca. Musím byť hlavne čupnutý. Aj! Je po mne. Jejda. Oh, som tu zas. Myslím, že mám šancu. Hej! Prestaňte!
to ještě dírou to zapchal ten hráč. Odvodník. Ten hráč byl teda. Je bitva u vlajkov, hádám. Au! Dost! Já jsme zabili. Víte, co spravím? Já nás takto zabarikádujem. Jau! Už jsou tady tu. Modrý vyhrávají. Dáme bitvu o vlajkou. Je velmi rád v impasce. Ale nie. Nie. Ja z tohto... Ja... Víte, čo ma napadlo? Ja spravím takú, z tohto takú creepy pastu. Toto zabarikádujem. Tak. Super. Já toto radši zabarikádujem, veď viete, že kvůli pasce, jaj, ne, já nechci bojovat, ta hlupá hráčka, já nechci s sebou bojovat, ty. Tak po mně. Prečo modrý už vyhrávají, halo? Au, dosť. Nechcem bojovať. Ešte vlajka, ktorá ma vôbec nezaujíma. Zastaví ta hnusná hráčka ma zabila. A to hráčku nenávidím. Já prostě ju nenávidím. Ničomu. Alebo... Nechcem, aby na někdo napadl. Au! Au! Prstaň! Ta hračka je fakt hnusná. Odporná. Nechcem bojovat, prosím. Nemám na hlavu bojovat. Hráči jsou strašní, ale vážní. Ale ne. Hračka je fakt hnusná, ale že fakt.
Slovenskou hračku nenávidím. Líko, za vlajku! Ako u potok. Líko! Zomrel som. Au, ty prestaň, ja nechcem bojovať. Utekám od nej. Au. Je to tá hnusná hračka. To som ja spravil. Toto hneď. Jen rýchlo to musím zabarikádovať, naozaj. Bože, vážne. Idem barikádovať. Jaj, musím sa skryť. Už mi došli tie. Rýchlo musí to zabarikádovať. Super. Joj, ne, prr. Tá hnusná hračka. Teď ta stač ma zabíjala. Prečo modré už na nami vyhrávajú? Hejte čo, ja už toto nechcem hrať. Teraz čo budeme hrať, pensa, jak dlho to trvá. No, 22 minút. No. Ovšak dneska už sme mali ovšak serverov dosť trocha. Ja skúsme pokračovať v tom našom svete. Posíjašky. Že sa vám to pokračko bude páčiť. Ovšak trvá to do hodiny. Zatiaľ je to pol hoďka, takže je to ešte v poriadku. Tu máme ten náš táboráčik. Tu sú tie kríky. Takže vieme. No teraz ovšak skúsime si urobiť torčky. Je to divne, ale áno. A im moc neznie asi pre vás, ale pohode, urobíme si torčky, lebo mám to. To bakle, ale máme to uhlie, takže nás nič zatiaľ nevie. Takže domček už máme super, ako byli akurát dorobený. Len nám ešte
spravím. Nemáme styky, nevadí. Tak 12 stolčík, to bude ještě stačit. Tak, to sem. A to sem. Teraz idem poobírat toto. Tak. Teraz jsem se rozhodl, že si zkusíme spravit farmu. Ovšak, na to budeme potřebovat pár věcí. Bohužel. No nevím, proč jdem z jednoho města do druhého. Ideme teraz do bažiny si naťažiť drevo. Ovšak idem si pre istotu zobrať 3 kamene. Aby sme mali. Tak. Zatiaľ, keď máme ten krompáč, tak veď viete. No, saplinky nám už z toho padajú, jablka. To z toľko z tých vyťažených som. Ale nie, smieva sa. Pamätajte si to minulé, jak po mne išlo veľmi veľa zomblíkov, kostlivcov a zomrel som, takže radšej už nebudem riskovať túto noc. Kámo, ja túto noc naozaj nebudem riskovať. Veď viete, že sa to točí. Rýchlo musíme meškať, takže som príliš. Fuch. Vyspal som sa. Konečne mám postiel. Tak. A idem už ťažiť konečne. Je teraz do bažiny, ideme ťažiť drevo a spravíme si potom ohradku na kravičky. A viete prečo? Keby ja by som potreboval, aby som neumieral hlady, tak to bude. Tuto budem tie kravy aj zabíjať, aj keby som potreboval vážne jesť, takže musím bohužiaľ do bažinky si natiažiť drevo. Ovšak budem potrebovať budem potrebovať, ja viem, koľko mám dreva. Vlastne. Budem potrebovať, počkajte, 3x4, sa rovná 12. 12 polien, 7, 8, si to budem počítať. 9, 10, 11, 12. Tak. No, však ja si to drevo rozdelím. A viete. Aby som mal to. Nie, zase mám takto. No, bohužiaľ som. No, bohužiaľ musím. Takto. Keď vyťažím toto poleno. Počkajte. Keď vyťažím toto poleno, vypadne mi? Ne, ono mi furt padá tam. No nevadí, nechám to tak. Zatiaľ. Lebo, veď vieť. Aha. No, pekne. Čože? Ja som nevedel, že aj v bažine už sa nachádzajú mŕtvé kríky. Divné. Teda som dotiažím a hneď sa vrhneme na ohrádku. Veď viete. Sekierka už sa nám zničila. Nevadím. Koľko mám tých dubových saplínkov, že až. Super. Takže sme pri baráku. Super. Ideme si. No, tak viete, ideme
Ideme teraz si z tohto spraviť drevo. Tak mám byklo. To je tábor, ak vlastne robí. Wow. Dve dvanáctky, toto nechám. A 13 robím drevo. 12 nechám. Ovšak idem spraviť tú ohradku. Asi nie, ešte potrebujem sticky. No, potrebujem na to veci. Toto. Toto. Tak, potrebujeme, budeme vážne potrebujeme na to veľmi veľa vecí na tú ohradku. No. Bohužiaľ. Zahnák, to ide tam. Počkať, budem to robiť po poradí. 1, 2, 3. 1, 2. Počkajte, 1, 2. 1, 2, ako ten barák bude. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ako náš domček. Radšej to spravíme takto. 1, 1, 2, 3. Na čo? 1, 2, 1, 2, 1, 2. No, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oj, bohužiaľ, prepáčte, ja sa pomýlil v jednej veci. Musí byť to inak. Sekerku nemám, jaj. Sekerku, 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 sekerku. Sekerku, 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 sekerku. Sekerku. Jej, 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 danemko. Jej, danemko. No, bohužiaľ, poďte. Sekeru teraz potrebujem. Naozaj. Tu čistú musím začať novú. Musím to bohužiaľ tú ohradu vyťažiť, je špatne to položené. Tak. Počkajte. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, vlastne nič. Som mi vás skúsil spočítať, že aké to je. Tak, 2, 3. Vytočne som ťažil toho toľko. Jej, danemko, ja potrebujem drevo. Ešte potrebujem. Oha, to je ten emerald, čo som našiel. No. Kamu. Ináč chcem niečo skúsiť, že... No. No, mám ich 9. Viete čo? Zo všetkého spravím... Ja si spravím veľmi veľa ohrad. Vlastne, to som pekne dofailil, akože... Naozaj. Že som to veľmi pokazil. Vlastne, nie, nepokazil. Ešte sa to dá zachrániť. No, tie stromy mi nejak nevyrástli ešte. No, divné, v pohode. Ideme do bažiny si vykácať drevo a potom ešte... Tá uba tu veľmi silno hrá. Prepáčte, musel som to však stíšiť, lebo ovšak, veď viete, takže, no, ideme. Tak, super. Tak, to poleno vyťažíme. Ešte tu, aby to bolo také. Poď, poď, poď.
Mě je líba, jak větě diváci vidíte, držím stromy. Žaví, Minecrafte. Žaví, ty jsem velmi dlouho neviděl žaví. Mají aj žubrenky, jsem počul. To jsou agáty. Víte, co získáme? Achievement. Jestli vytěžíme drevo s agátou, zkusíme. Najprv zkusíme z té brezy. Achievement. Nový recept do domu. Zkusíme vytěžit jednu brezu a jeden agát. Aby som mal achievement. Prosím, mně stačí aspoň jedna sadenica. Prosím, pojď. No pojď. Ani ta huba nehraje. No. No a zase ta hudba. Nemám rád. Ah, stanenica. Dobre, tam mi stačí. Ojoj, smieva sa nám. Škoda, no nevadí. Necháme si prieskum na zajtra. Tak, necháme si prieskum na zajtra. Musíme ísť do postele. Nechcem riskovať zase spätiť zombáčko. O, to je aktivne hra. Ako nočná uspávanka je to, vážne. Ako nočná uspávanka. Poďme, musím sa tam rýchlo dostať, keď na mňa dojdu zombíci a iné. Nechcem byť vonku, bojím sa trocha. Vážne, ja sa trocha bojím. Neba zabije nejaký zombáč. Už som bezpečný. Už som bezpečný. Tak, stíši tu. Tak na 18. No, viete ovšak, divá deti, tak, nie, ináč, tak teraz, ty si, nevadí, potom dokončíme ten priestor, zatiaľ teraz robíme tieto, tie ploty na to, viete, ja to napadlo takto, že to dám sem. Fakt ma to vedlo ma to dobre, čo? No. Super. Že na to ináč hovoríte. Oh, duch! Mám jeden. Mám už tak brezové drevo. No nevadí, vyťažím si ho. Lebo to drevo práve teraz potrebujem. Viete? To sa to drevo potrebujem. Viete, ja nejako také... Mňa ináč napadlo, že to takto urobíme. Jaj, musím sa z niečo vystavať. Simko! Super. S touto vlnou sa budem vystavávať a tak. Jojaj, tak tieto fakle budem musieť zničiť, bohužiaľ. No, zničil som ich a čo mám robiť? No, nevadí. Super. Super. No, viete, ešte toto posadím a skúsime sa vrhnúť do agátového bájoma. Keď som si aj povedal sadiť agáty. Viete čo, tie duby sú aj zbytočné.
obrezové drevo si idem túto odložiť a sapling ten si nechám. Sapling ten túto zasadím. Aj tak je tých dubov veľmi veľa. Takže ani nepotrebné je moc ich tu zasádzať. Aj tie si dám do čestky. Takže ideme do agátového bajoma. To stihnem, dúfam. No. Uch. Ja sa musím poponáhľať. To je ten portál. Tu sú tie dva gold bloky. Super. Už sme skoro v savane. Savane, kámo. Savana, poď. A sme v Sahare. Poď, musíme vyťažiť si aspoň jedno drevo. A už mám achievement. Mám achievement, že som toto získal. Tak. Teraz potrebujem ovšak tie sapling. Ha, jeden mi stačí, ďakujem. Mám jeden, ten sapling. Ináč mohol som v tom prvom videí si zo smrka zobrať drevo. To by bolo dobré. By som mal nový achievement. Ovšak. Toto rozbijem, je to také. Je také. Že je to tu akoby aké nepekné, keď je to akoby tam. Tak ja som si tuto zasadil o samote. Snaď bude v pohode. To drevo si tiež nechám od agátu. Odložím si o to čestky. Tak. Takže teraz si ideme do bažiny ešte niečo naťažiť. Veď viete. Tak. Zaťažíme, musíme toto vyťažiť. Potrebujem jesť. Jablko mám jediné na jedenie. Jablka som dostal z dubu. Jablčka sa trocha najem. Dal som si ho však dve. Myslím, že budú využité. Tak. 16 plus 16 sa rovná 30. 32. Toľko mám do dreva. Tak poďme. Ide sa domov. No, viete. To bude dlhá cesta. Oj. Ktorá som tam omylo položil neskválne. Čiže sa mi stáva, že niekedy niečo na niečo položím omylom. A ináč chcem povedať, že keď získam sklo v tom svete, tak už to je to pravdu, že zničím a dám si tam sklo. Čiže vždycky, keď nemám sklo, tak na miesto skla si tu dám tieto pravdory. Tak. Super. Tak a máme to. Teraz sa môžeme zahnať kravy. Že jak sa zahnávajú kravy? Neviem, možno sa to dá jablkom, ale ja fakt nevím. Toľko ich mám.
Týchto. Idem, a jo, no, toto video už nám trvá 55 minut. Tak. Super. Jo. No, dá se zahrnout jablko, to je si prasa se iba dá. Viete, no je Minecraftový prasa. Nedá sa, dá sa jedine kráva zahnať pšenicou. Lenže nevím, či mi dorastie. Ako by teraz tam jem zahnať prasatá. Takže jak ten kravičky, jau, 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 jau. Chce jablko? Nie. Ako by prasatá tu viem zahnať. Ináč nič. Skúsim si ísť pre piesok, aby sme už mali to. Toto video už bude čoskoro koniec. Iba zbereme si piesok a toto video už sa skončí. A 12 si ho nazbierame, ešte vypečeme na sklo, vymeníme, sa to vyjde. Dúfam, lebo už to trvá dlho. Achievement mám. Tak. Musíme to tak. Super. Ideme. Takže toto video už sa čoskoro skončí. Dobre. Tam to. Teraz sa to tam vypeče. A mám achievement. Zo 6. Budem mať krát 16, koľko mám ešte veci na 3, sa mi zmestí. Zatiaľ my skúsime, kým sa to bude vypekať, joj. Myslím, už nám to zapadá slnko. Však, my sa postaráme o bobule. Jau, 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 to pichá, to pichá. Jau, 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 jau. Jau, jau, jau. To bolí. To strašne bolí. Tak. Super. No a ideme si toto rozbiť, jak vidíte. Juj! Čo som to spravil? Milom. Ne! No, bolo to zbytočné. Nevadí. Super. Super, toto vyťažíme. Tak. Super. No. Toto už mi na dnes keď bolo všetko, tak ahoj!